Dobre, takže vítajte pri našom ďalšom vlogu Airsoftovom, čo sme slúbili v minulom. No hej. Budeme strieľať najprv semi a potom auto. Bude 5 výstrelov. Hen tam je terč. Taký jediný. No, ale aspoň niečo. Rozcvička. No, Tak musíme sa do toho. No, pojedno. A teraz sa pripravte na to najzábavnejšie. 3, počkať. 3, 2, 1, tak! Ty vydržíš mierne dlhšie. OK, takže toto by bolo pre dnešné Počkať, video. ešte cieľ ukážeme. Počkať. Ešte chvíľku. Počkajte. Máme Dáme ešte dávku, ne? Hotovo. OK, no, poďme sa pozrieť. Takže uvidíme, ako to dopadlo. Ten cieľ nedopadol najlepšie. Povedzme, môžete pozrieť, no. Takže, jak môžete vidieť, časť sa utrhla. A teda boli sú nejaké zásahy, kde si nie? No, 4, 5. 4, no. Jak Oscar, ne? Ne, hej. No,